Okresný úrad Žiarna nad Hronom, pozemkový a lesný odbor so sídlom na meste Matice Slovenskej 8 Žiary nad Hronom vyzýva všetkých vlastníkov, nájomcov a správcov pozemkov, aby udržiavali svoje poľnohospodárske a nepoľnohospodárske pozemky v nezabudnenom stave, pravidelným, dôsledným a predovšetkým včasným odstraňovaním burín, aby nedošlo k ich šíreniu na susedné pozemky. Tomu, kto svojou činnosťou spôsobí zaburinenie poľnohospodárskeho pozemku alebo nepoľnohospodárskeho pozemku, prípadne si nesplní povinnosť uloženú orgánom ochrany poľnohospodárskej pôdy, dopustí sa priestupku v prípade fyzickej osoby, ktorej možno uložiť pokutu až do výšky 330 eur, myslím zákona o ochrane a využívaní poľnohospodárskej pôdy, a právnické osobe môže uložiť pokutu až do výšky 33 200 eur. Vzhľadom na závažnosť tejto problematiky bude tento správny orgán, odbor pozemkový a lesný odbor so sídlom Žiary nad Hronom, aj v tomto roku dôsledne kontrolovať plnenie týchto povinností, ktoré vlastne vyplývajú z ustanovenia zákona o ochrane poľnohospodárskej pôdy. V nadchádzajúcich dvoch májových týždňoch naše zariadenie ešte čakajú nasledovné aktivity. 15. mája na základnej umeleckej škole v Novej Bani sa uskutoční okresné kolo v speve ľudových piesní pod názvom Slávik Slovensko 2019. Túto okresnú súťaž organizuje naše zariadenie. Zároveň táto súťaž je poslednou súťažou v tomto školskom roku v zaujímavej umeleckej činnosti. Ďalej, čo sa týka športu, v športe nás čakajú ešte tri veľké okresné aktivity, a to je atletika, fotbal starších žiakov a fotbal starších žiačok. Tieto aktivity boli naplánované tento týždeň, a to 13., 14. a 16. mája, ale žiaľ pre zlé poveternostné podmienky a takisto aj pre prijímacie pohovory pre žiakov 9. ročníka, ktoré sa konajú v tomto týždni, budú tieto aktivity preložené na nasledujúci týždeň a v tom týždni sa nakoniec potom uskutočnia a tým pádom sa aj športové okresné aktivity nášho zariadenia v tomto školskom roku končia. Ešte by som chcela upozorniť touto cestou opäť rodičov, že naše zariadenie opäť počas letných prázdnin organizuje letnú činnosť pre deti nášho mesta a blízkeho okolia. Tábor sa uskutoční v dvoch júlových termínoch a v jednom augustovom termíne. Tie júlové termíny, prvý týždeň je to od 1. do 4. júla a druhý týždeň od 8. do 12. júla vrátane. A v auguste je to od 5. augusta do 9. augusta vrátane. Chcela by som poprosiť všetkých rodičov, ktorí majú záujem o letnú činnosť pre svoje deti, aby nám napísali či už na mailovú adresu, alebo telefonicky sa ohlásili, aby sme vedeli kapacitne tento letný tábor pokryť. Všetky informácie, ktoré k tomuto budete potrebovať, či už mailovú adresu alebo telefónne číslo, nájdete na stránke mesta Žarnovica, nakoľko už pevná linka, ktorá bola v bývalom zariadení Centra voľného času na námestí SMP, je už zrušená, čiže dovoláte sa už len na mobilné telefóny. Ďakujem pekne za pozornosť. Takže aké udalosti čakajú našich žiakov v najbližších dňoch? Žiaci 9. ročníka majú dôležitý týždeň, pretože sa zúčastnia 1. aj 2. kola prijímacích pohovorov na stredné školy. Prvé kolo prijímacích pohovorov sa uskutoční pondelok 13. mája a druhé kolo 16. mája. Prajme všetkým deviatakom, aby dosiahli v prijímacích pohovoroch čo najlepšie úspechy, aby sa dostali na stredné školy, ktoré si želajú. Žiaci 4. ročníkov sa v týždni od 13. do 17. mája zúčastňujú školy v prírode. Už tradične prežijú celý týždeň v prekrásnom kraji v Demenovej. No a aké výsledky dosiahli naši žiaci v posledných týždňoch? Tak čo sa týka športových súťaží,
Dňa 34. sa uskutočnilo okresné kolo vo futbale mladších žiakov McDonald Cup, kde naši žiaci 4. ročníka skončili na 3. mieste. Ďalej žiaci sa zúčastnili okresného kola v malom futbale, kde skončili na 1. mieste. V regionálnom kole skončili na 1. mieste a postúpili do krajského kola. Naši žiaci, teda dievčatá vo vybijanej, skončili na 2. mieste. Žiaci chlapci sa zúčastnili Novobanskej ligy vo florbale, kde sa umiestnili na 1. mieste. No a takisto prebehlo na našej škole okresné kolo mladých zdravotníkov, kde naši žiaci skončili na 1. mieste. No potom boli matematické súťaže, ktorých sa tiež naši žiaci zúčastnili. Bola to jednak matematická olympiáda žiakov 6. až 8. ročníka. No a na tejto olympiáde dosiahli naši žiaci nasledovné úspechy. MK Repiska, žiačka 6. A triedy, skončila na 3. mieste a Matúš Šmondrk, žiak 7. A triedy, skončil na 2. mieste. Ďalej prebehla matematická súťaž Klokan, no kde v kategórii školák Jakub Kukučka z 5. B triedy dosiahol úspešnosť 95%. To znamená, že 98,8% žiakov na celom Slovensku, pretože to je celoslovenská súťaž, skončilo horšie ako on. No, potom v kategórii školák Eliška Kotrusová zo 6. A triedy dosiahla úspešnosť 90,8%. No a Miriama Kosejová zo 7. A triedy úspešnosť 84,2%. No, matematický klokan takisto prebehol medzi žiakmi 1. stupňa. No kde Maximilian Foltán z 1. A triedy mal 100% úspešnosť, to znamená, že skončil vlastne na 1. mieste medzi všetkými žiakmi v rámci celého Slovenska. Samuel Vakoš z 2. B triedy mal úspešnosť 93,3%. Evgen Mihálik 70%, to je žiak 3. C triedy. Matúš Herko zo 4. B triedy 75,5%. Viktor Nosal zo 4. C triedy 76,7%. No a Adam Bako zo 4. C triedy 86,7%. No, takisto prebehla ďalšia matematická súťaž, a to súťaž Pythagoriáda, kde naši žiaci dosiahli tiež veľmi dobré výsledky. Tak v kategórii žiakov 5. ročníkov na 3. mieste skončil Jakub Kukučka, v kategórii žiakov 6. ročníkov na 2. mieste skončila Eliška Kotrusová. V kategórii žiakov 7. ročníkov na 2. mieste skončila Miriama Kosejová. No a v kategórii žiakov 8. ročníkov, ktoré sa vlastne zúčastnili iba žiaci našej školy, na 1. mieste skončil Jakub Komenda, na 2. mieste Daniel Halaj a Viktória Káčerová. No, okrem toho naši žiaci sa zúčastnili aj okresného kola v chemickej olympiáde, kde na 2. mieste skončil Samuel Maslen, okresného kola vo fyzikálnej olympiáde, kde na 1. mieste skončil Jakub Komenda. Všetci títo žiaci sa zúčastnili aj krajských kvôl, či v chemickej alebo fyzikálnej olympiáde. No, okrem toho žiaci sa zúčastnili aj súťaži v biologickej olympiáde, kde v okresnom kole kategórie D Eliška Kotrusová skončila na 2. mieste, no a v krajskom kole kategórie C Terezia Matušková skončila na 4. mieste. Vynikajúce výsledky dosiahol žiak 2. ročníka 2. A triedy, a to David Zurian, ktorý skončil na 1. mieste v okresnom kole v prednese poézie a prózy. No, v Žarnovici skončil na 1. mieste v regionálnom kole prednese poézia a prózy Banskej Štiavnici a postúpil do krajského kola tejto súťaže, ktoré sa uskutočnilo v Banskej Bystrici. No a bolo to v prednese poézie a prózy v kategórii Sladkovičová Radvan 2019. Účasť na tejto recitačnej súťaži bola obohatením o nové zážitky a skúsenosti v umeleckej oblasti. Ja by som najprv začal úspechmi nášho hudobného odboru
A to 17.4. sa naša kapela Limetka pod vedením pána učiteľa Dalibora Zmoraja zúčastnila na celoslovenskej súťaži Kremnické laso v Kremnici a na tejto súťaži získali prvé miesto, za čo im z celého srdca gratulujem a želám veľa zdaru a ďalších úspechov. Ďalej 5.2. sa takisto naše deti z kapely Limetka a aj z kapely Drive zúčastnili ďalšej celoslovenskej súťaži Novácky talent v Novákoch a na tejto súťaži kapela Limetka získala 2. miesto a kapela Drive 1. miesto. Takisto gratulujem a teším sa z týchto úspechov našich detí a aj pedagógov. No a na akordeonovej súťaži 7.4. v Novej Bani sa zúčastnila naša akordeonistka Lucia Boháčová z triedy pána učiteľa Žuvku a získala 2. miesto. Takisto srdečne gratulujem aj pedagógovi, aj žiakovi. No a čo nás čaká, to je tento týždeň veľký jarný koncert, ktorý sa bude konať už zajtra, 14.5. v utorok. A to prvý bude o 10. hodine a druhý o 17.00 tu v kultúrnom dome, v sále kultúrneho domu. Takže srdečne vás pozývam. Pozývame všetkých fanúšikov plochej dráhy na ďalšie preteky, ktoré organizuje Speedway klub Žarnovica. A to 19. mája v nedeľu so začiatkom o 15. hodine, kedy vlastne sa stretnú 4 najlepšie týmy z celého Československa, vrátane Prahy, Pardubic, Slaného a Žarnovice a zmerajú si sily v rámci Extraligy. Na dráhe by sa mal predstaviť aj Martin Vaculík, Václav Milík, Jozef Franc a ďalšie SA doplnené o zahraničné posily. Takže ešte raz pozývame vás na plochu dráhu 19. mája o 15. hodine.